2. májová nedeľa už tradične patrí všetkým mamám. Tento deň má svoj pôvod už v starovekom Grécku, kde sa matky tešili veľkej úcte. Tento rok sme si Deň matiek pripomenuli 11. mája. Na Slovensku sa Deň matiek oslavuje rôznymi podujatiami, koncertmi, kultúrnym programom. Vo veľkej je to už niekoľkoročná tradícia. Deti pripravili pre svoje mami pekný program. Program sme koncipovali v duchu tradícií, folklóru, aby sme trošku našim deťom približili históriu našich predkov. A týka sa to viac menej vzťah mama, dcéra, babka, keďže je to aj ku Dňu matiek? Každé dieťa chce svojej mame vyčarovať úsmev na tvár. Tie najmenšie vlastnoručným darčekom, niektoré obľúbenými kvetmi, ktoré potešia ich mamu. Ja pre moju mamku dnes začancujem Michaela Jacksona. Ja som jej bola natrhať kvety, orgovan. Budem sa veľmi snažiť na vystúpení, aby bola radosná. Deň matiek je špeciálny čas povedať našim mamám, ako ich máme radi, čo pre nás znamenajú a vyjadriť im našu vďačnosť za všetko, čo pre nás robia. Mojej mamke ďakujem za to, že ma vychováva. Za to, že ma má rada, že sa o mňa stará. Vôbec za to, že som. Za lásku, za obetavosť. Sálovky na maj vo veľkej sa v každom páde skloňovalo slovo mama. Všetci veľmi dobre viem, že vás mami ľúbiť chcem. Bez vás veru šťastia niet. Keď Hospodin stvoril zem, tak si myslím, že žena to dovolila druhý najväčší zázrak. No je to deň, ktorý si treba pripomínať, lebo niekedy zabúdame, čo všetko tá mama znamená pre toho človeka. Byť matkou je veľký dar. Slovo mama zaznie z úst malého dieťaťa často ako prvé. Toto slovo dáva zmysel už aj malému dieťaťu. Mama znamená istotu, lásku a porozumenie.